Ja som preto, aby každý jeden rodič, ktorý vie dobre, že tento HPV vírus, to je veľmi škaredý, veľmi dačo zlé, proste on je veľmi zakerná táto choroba. Ja som videla na mojej mame, keď začala chudnúť a už jej prestala chuť mať do jedla, už sa jej nič nechcelo, vychudla, z nej už nebola len kozia koža. Mňa už to asi poznačilo na celý život, ale nechcem, aby to poznačilo aj moje deti, moju celú rodinu. Ja som už im formovala aj brata, ďalšiu sestru, lebo my sme 4 bratia, 4 sestry, takže veľká rodina, veľa vnúčat mala moja mama a každý z našej rodiny povedal, že proste neboj sa, ideme do toho všetci.